Marcelka, jednu grálku. Dáš? Maroško, vyšší hlavu. Andrejka Šupalová, vyššie hlavu a krajšie to, čo napíš. Euka, už máš domček? Hotový? Ja, čo to je sa napíš? Čo to je? Júlka dokreslí. Už je? A už je to hotové? Ešte nie je. Ešte nie je. Ešte tam vidím bielý výkres, Julka. Vymeral tu kerebo, čo?
Vyhodili na staré hory. Казали, ходите. Thank you.
pozolecku. A ja tie pôjdem, ja pôjdem. Ešte jednu mu dáme. Jednu mu dáme. No nebo sa nič. To si doma otrepené. Ďakujem.